Ahojte, tu je Antonia z Psychológie a Life Coaching a dnes budem hovoriť o téme, prečo narcista nikdy nezabudne na empata. V tomto videu odhalíme, prečo je pre narcistu empat nezabudnutelným zrkadlom jeho vlastnej grandiozity a zároveň takej najhlbšej neistoty. Vysvetlím vám, prečo je každý jeho pokus o návrat v skutočnosti zúfalou snahou o obnovenie stratenej kontroly a nie o nejakej osudovej láske. Toto nie je žiaden príbeh o romantike, ale o sile, ktorú si môžete získať späť, ale o tom, ako vlastne narcista sa bude snažiť častokrát vyrovnať s vlastným zlomeným egom a stratou empata. Takže aby ste to lepšie pochopili, prečo narcista nedokáže zabudnúť na empata, musíme si najprv zanalyzovať jeho psychologickú funkciu, akú empat vlastne plní. Neboli ste totižto partnerom, boli ste zdrojom externej validácie, regulácie jeho extrémne krehkej sebahodnoty. Boli ste takým dokonalým zrkadlom, pokiaľ nezačalo praskať. No a narcistická porucha osobnosti sa vyznačuje grandióznym, no v skutočnosti veľmi nestabilným egom. Na udržanie tejto fasády je dôležitý neustály prísun vonkajšieho potvrdenia, ktorý v psychológii nazývame narcistický zdroj. No vy ako empat ste boli jedným z tých najkvalitnejších zdrojov tohto narcistického zdroja. Empati majú totižto prirodzenú schopnosť vciťovať sa, validovať pocity druhých a poskytovať emocionálnu podporu. Takže keď ste sa stretli s narcistom, s najväčšou pravdepodobnosťou ste vnímali jeho zranenú stránku a verili ste v jeho potenciál. To je empatická projekcia. A taký váš súcit, tá empatia, z vás urobil ideálny cieľ, ideálny zdroj, pretože ste mu poskytovali presne to, po čom narcista túži. No a čo jeho vlastne patológia aj vyžaduje. A to je bezpodmienečný obdiv a empatiu. Počas počiatočnej fázy idealizácie, známej ako love bombing, bol váš obdiv priamym zdrojom pre jeho grandiózitu. No a tento proces, ktorý podrobne rozoberám aj v knižke pod rúškom emocionálneho predátora, vytvára takú silnú závislosť. Dôvodom je, že vaša empatia mu poskytovala neustále potvrdzovanie jeho pocitov, čím ste emočne regulovali jeho vnútorný chaos a úzkosť. Mali ste funkciu externého regulátora jeho emócií. Fungovali ste ako psychologický kontajner pre jeho frustráciu, hnev a hanbu. Prijímali ste jeho projekcie, čím ste ho zbavovali zodpovednosti za jeho vlastné toxické správanie a vnímanie a emócie. V podstate ste pre narcistu vytvárali idealizovanú verziu seba samého. Váš pohľad mu umožňoval vidieť sa takým, akým túži byť. Výnimočným, bezchybným a empatickým. Narcista totižto nemá internalizovaný, stabilný pocit vlastnej hodnoty. Jeho sebaúcta je takmer úplne závislá od externého zdroja vonkajších odrazov. No a vy ako empat ste najčistejšie a najkrajšie zrkadlo, aké kedy našiel. No ale každý vzťah s narcistom raz dospeje do štádia, do bodu zlomu. Je to moment, keď empat, emocionálne a psychicky vyčerpaný a vyhorený, konečne si nastaví hranicu a možno aj odíde. Pre narcistu je tento akt znamená katastrofu. Toto dokonalé zrkadlo sa práve roztrieštilo. Reakciou nebude smutok za stratou partnerky, ale panika. Bude to taká dekompenzácia zo straty primárneho zdroja a regulácie vlastne sebaobrazu a emócií. Váš odchod spúšťa niekoľko krízových procesov naraz. No a vlastne tu môže nastať aj ten narcistický kolaps, o ktorom hovorím aj v iných videách. No a prvým je taká strata hlavného zdroja, takže vašim odchodom, alebo keď odíde empat, ste mu doslova odopreli životne dôležité narcistický zdroj a emocionálnu reguláciu. A tu môže častokrát nastúpiť vnútorná prázdnota, abstinenčné príznaky, ktoré narcista nedokáže zvládnuť sám. Práve preto častokrát
ako som spomínala v iných podcastoch, má aj ten tajný život, kde si už hľadá tie sekundárne zdroje, aby vás raz mohol nahradiť. No a druhým dôvodom, prečo narcista na vás nikdy nezabudne, je akutné narcistické zranenie. Váš odchod je ultimátnym aktom odmietnutia a kritiky. Je to taký priamy dôkaz, že jeho maska dokonalosti zlyhala a on jednoducho nie je pre vás dosť dobrý. Toto narcistické zranenie zasahuje samotné jadro jeho patológie. Ten hlboko zakorenený pocit hanby a bezcennosti, ktorý sa narcista zúfalo snaží celý život kompenzovať. Táto rana sa nehojí, pretože odhaľuje jeho najväčší taký existenčný strach a to je pocit bezvýznamnosti. Tretím dôvodom, prečo narcista nezabudne na empata, je strata kontroly. Narcista vníma svojho partnera alebo partnerku ako svoje rozšírenie, nie ako autonómnu bytosť. Takže váš odchod je prejavom absolútnej nezávislosti, ktorý mu dokazuje, že nad vami stratil všetku moc. Preto jeho ego, ktoré je založené na kontrole, je taká ako neznesiteľná urážka. Zatiaľ, čo niektorí narcisti dokážu chladne prejsť k novému zdroju, pretože sa na to pripravovali a pripravovali si sekundárne zdroje, pre mnohých je táto strata existenčnou krízou a preto nastáva častokrát narcistický kolaps. Na rozdiel od zdravých jedincov, ktorí sa po rozchode môžu oprieť o vlastné vnútorné zdroje, narcista túto schopnosť nemá. Jeho iluzórny svet bol postavený na vašom obdive, na tom, že ste ho emočne regulovali. Takže keď ste odišli, celý jeho mýtus o sebe samom sa zrútil. Jeho mysel sa preto okamžite prepne do krízového režimu a jediným cieľom je získať späť svoj zdroj. Pochopenie tejto dynamiky je naozaj kľúčové v procese uzdravovania, ktorému sa venujem aj svojej praxi. Tým sa dostávame teraz ale k jadru problému, k dôvodu, prečo na vás narcista nikdy, ale nikdy nezabudne. A to je, pretože jeho psychika neprechádza zdravými fázami smútku a prijatia. Namiesto toho sa zasekne v kompulzívnej snahe o opätovné získanie kontroly. Tento proces známe ako hoover alebo vysávanie nie je žiadnym prejavom lásky, ale chladnou a panickou stratégiou. Pozrieme si také typické manipulatívne taktiky aj psychologické pozadie. No a prvou taktikou je vlastne toho hoover, je bombardovanie láskou na druhu alebo po druhé. Takže na začiatku vzťahu existuje bombardovanie láskou v narcistickom vzťahu a potom príde na konci vzťahu. Takže po období ticha prichádzajú správy plné sľubov. Zmenil som sa, uvedomil som si, že som urobil chybu, viem, že za to môžem ja, bez teba nedokážem žiť. Narcista opäť nasadí masku očarujúceho človeka, dokonca človeka, ktorý si niečo uvedomil a človeka, do ktorého ste sa vlastne na začiatku zamilovali. No ale čo sa za tým skrýva? Dôležité je si uvedomiť, že nejde o úprimnú sebareflexiu. Je to len také opakovanie osvedčenej stratégie, ktorá fungovala na začiatku. Cieľom je výlučne obnoviť zdroj, narcistický zdroj obdivu. A aby ste sa vrátili, cyklus by začal odznova, často ešte v intenzívnejšej podobe alebo forme. No a práve v knihe 50 odtieňov narcizmu detálne mapujeme tieto manipulatívne stratégie, aby ste ich vedeli identifikovať a rozpoznať v reálnom čase. No a taká druhá taktika, ktorú narcista používa, aby vás vtiahol späť a aby vás neprišiel ako o zdroj, je tzv. Inštrumentalizácia viny a súcitu. Čo to znamená? Ak sľuby, bombardovanie láskou zlyhajú, narcista mení prístup a stavia sa do roli obete. Môj život bez teba nemá zmysel. Som na dne. Len ty mi môžeš pomôcť. Môže naozaj narcista predstierať aj psychické či fyzické zrútenie. To je ten narcistický kolaps. Cieľom je aktivovať váš súcit a pocit zodpovednosti.
A možno sa pýtate, čo sa za tým skrýva. Tak toto je priamy a cielený útok na vašu najsilnejšiu stránku, vašu empatiu. Narcista zneužíva vašu dobrotu a empatiu, aby vo vás vyvolal pocity viny. Nie ide o skutočné utrpenie z lásky, ale o chladnú a vypočítavú manipuláciu na obnovenie kontroly. Samozrejme, nikdy netreba brať tieto vyhrážky, že si niekto zoberie život s ľahkou váhou. Treba zavolať danej osobe pomoc. Ale nemáte to byť vy. Vy ste danú osobu nevedeli zachrániť doteraz, tak prečo si myslíte, že teraz to bude inak? No a taktika číslo 3 je vyvolávanie žiarlivosti a pasívno-agresívna forma správania. Keď všetky ostatné formy manipulácie nezaberú, narcista začne na sociálnych sieťach demonštrovať, aký je jeho život bez vás úžasný, často s novým partnerom alebo partnerkou. Posiela vám také skryté dôkazy, pozri sa, o čo si prišla, a zároveň si nahraditeľná. No, za touto formou manipulácie sa skrýva to, je to taký naozaj pokus o destabilizáciu vašej sebadôvery, ešte vlastne aj už po ukončení vzťahu a vyvolania pocity neistoty. Dúfam, že pochybnosti a žiarlivosť vás prinútia reagovať a pochybovať o sebe, že ste naozaj problémom vy. Pre narcistu je aj negatívna pozornosť lepšia ako žiadna. Vaša taká absolútna ignorácia bude pre neho potvrdením a je to najväčšia forma strachu, že je bezvýznamný. Takže pozor, nereagovať na tieto pasívno-agresívne formy správania. Pretože tieto taktiky sa môžu striedať a kombinovať. Na to si treba dávať pozor. Takže všetky spomínané techniky sa môžu striedať a kombinovať na základe toho, kde sa emočne narcista nachádza a čo si myslí, že na vás bude fungovať na základe vašeho vzťahu. Takže sú špecifické pre to, čo ho vlastne minulosť naučila, že funguje. Takže narcista na vás len tak nezabudne, pretože v jeho mysli ste nekonečný projekt. Ste zrkadlo, ktoré sa odvážilo ukázať mu pravdu a on ho teraz zúfalo sa snaží vlastne poskladať späť, aby obnovil svoj krehký pocit sebahodnoty. Na záver chcem povedať, že najdôležitejšie posolstvo, ktoré by ste si mali dnes z tohto videa možno odniesť, je skutočnosť, že na vás narcista nedokáže zabudnúť, nie je dôkazom jeho lásky. Je to dôkazom vašej nesmiernej hodnoty a sily. Boli ste takým intenzívnym a dobrým narcistickým zdrojom svetla, že aj dlho po vašom odchode zostáva narcista uväznený vo vašom tieni. Jeho neschopnosť pohnúť sa ďalej nie je romantickou tragédiou, je to symptómom jeho poruchy. No a zatiaľ, čo on je zaseknutý v minulosti a kompulzívne sa snaží opraviť svoje rozbité zrkadlo, vy máte niečo, čo on nikdy nebude mať. Schopnosť autentického liečenia, rastu a budovania života na základe skutočnej vnútornej sebahodnoty. Za každým, keď sa vás pokusí totižto narcista vtiahnuť späť, pamätajte, že nereagujete na také volanie lásky, ale na zúfalý pokus závislého človeka získať svoju drogu späť. Tá vašou najväčšou silou teraz je vaša psychologická ľahostajnosť. Metóda sivého kameňa, stať sa pre neho emocionálne nedostupným, nereagujúcim a nezaujímavým, tomu zoberie všetku moc. Jeho neschopnosť zabudnúť naozaj nie je váš problém. Je to psychologické väzenie, z ktorého on nikdy nedokáže uniknúť, ale vy sa z neho môžete raz a navždy oslobodiť. A ak chcete ísť v tomto procese hlbšie a začať sa oslobodzovať už dnes, tak vás pozývam do vyššieho členstva Toxické detstvo, toxické vzťahy a bezpodmienečná terapia, kde sa na túto cestu k emocionálnej slobode môžete vydať už dnes. No a ak cítite, že potrebujete individuálnu podporu, môžete mi napísať na info@bezpodmienečnyživot.sk a dohodnúť si konzultáciu, pretože uzdravovanie začína v momente, keď sa rozhodnete naplňať a byť zdrojom druhých a začnete tento zdroj energie vkladať do seba. A s touto myšlienkou dnes skončím. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.